Práve som sem prišiel z dovolenky, aby som vám predstavil jeden z našich úžasných výrobkov. Ale najprv vítajte v Tube Shoppingu. Môže byť. To som hodil kontent. Takže vítajte. Objednávajte, kupujte. A aby som vám predstavil náš úžasný produkt, potrebujem jedného dobrovoľníka, publika. Poprosím našu Leonidu. Les tam, nechcem! Toto je naša Leonida. Leonida je dlhodobá fanúšička Tube Shoppingu. Veľmi rada si objednáva naše produkty. Už asi za chvíľku nebude mať na žiadny iný. Koho to je problém? Náš nie. Tuto náš úžasný biolit ju zbaví všetkých problémov so zvieratami. Vďaka našemu prostriedku, ktorý je eko k životnému prostrediu, je zložený z kokosových listov, eukalydového koreňa a mrkvovej šťavy. Používa sa aj ako náplň do slzných granátov. Leonida má jeden veľmi dôkladný, ale hrozne otravný problém s vlasmi. Ale na to tu máme jeden veľmi úžasný produkt. Volá sa biolit. 100% zabije všetko na vašej hlave. Leana, prosím, aký máš problém s tvojimi všami? Veľký. Je veľmi veľký. Les tam, nechcem! Ale teraz Leonida, prepáč, Leana je moja manželka, stále sa mi to mýli, vypadáte úplne takisto. Leonida, mohla by si odísť? Leonida práve odišla. Toto náš úžasný biolit je skvelý revolučný sprej na vši, plchy a tak ďalej. Dá sa použiť takticky na všetko. Lezú vám doma krkom mravce v kuchyni? Postriekajte ich biolitom. Mimochodom je schválený Európskou úniou a v Rusku sa používa ako chemická zbraň. Teraz si dovolím zavolať našeho dobrovoľníka z publika, našu Leonidu. Padaj tam, ja nechcem! Ukážem vám náš biolit. Musíte ho pred každým použitím zatrepať ako poriadny sprej. Pripravíme aplikáciu a našu Leonidu, prepáčte, milí sa mi s mojou manželkou. Našu Leonidu okamžite zbavíme všetkých problémov s všami. Používa sa ako stabilizátor do hotdogov. Tiež ho môžete použiť ako menšia príchuť. Stačí pár kvapiek tohto spreju a bude šalát tak úžasne ochutený, že sa ho vaši hostia nebudú vedieť najesť. A prísahám vám, že na tento šalát do konca života nezabudnú. Tento sprej je úžasný svojou kvalitou. Na vašej hlave neostane nič živé a je iba za túto slabú cenu. Kupujte, nakupujte. Pozor, ale tieto spreje sa veľmi rýchlo míňajú. Práve som dostal informáciu od vedenia, že už ich je iba pár krabíc. Ale kupujte, nakupujte, objednávajte. Je to skvelá kvalita, ktorá, ako som povedal, opakujem, používa ako náplň do slzných granátov a atomových bomb, ale je schválená Európskou úniou. A teraz vám ukážem jeho praktičnosť. Poprosím špinu. Ukážem vám praktičnosť biolitu. Stačí málo tomu
aby leane vši odišli z hlavy. Vidíte to? Biolik. 100% zabije všetko na vašej hlave. Ale dočasný účinok. Ako vidíte, vlasy už zase začínajú rásť. Biolik. Ak si tento náš úžasný biolik objednáte do 50 minút, dostanete nie jeden biolit, nie 2 biolity, nie 3 biolity, nie 4 biolity, ale 6. Tento náš úžasný biolit je 100% účinný na všetku háveť, nie len na vašej hlave, ale aj po vašej kuchyni, vlastne v všeobecnosti po vašej domácnosti. 100% moč. Tento sprej, ako ste videli, je super účinný. Zabije 100% všetko. Čo teraz som to tu vlastne obkecával. Takže kupujte, objednávajte. A to už bude vlastne aj skoro všetko. Nezabudnite, že pokiaľ zavoláte do 50 minút, vlastne už iba do 48 minút dostanete nie jeden biolit, nie 2 biolity, nie 3 biolity, ale 6 biolitov. Tento náš úžasný revolučný výrobok. Ak si objednáte do 47 minút náš úžasný biolit, nedostanete len 6 biolitov, ale ak si zažiadate, môžete dostať aj náš úžasný nový výrobok, hormónový rast vlasov v spreji. Ale pochybujem, že si o náš úžasný prostriedok na rast vlasov niekto zažiada. Slečna! Nemám moje deti! Slečna! Nemám moje deti! Čo ja mám s tvojimi deťami? Takže mi chceš povedať, že kvôli tomu spreju si potratila? Je zložený z kokosových listov, eukalydového koreňa a mrkvovej šťavy. Ja to nechcem robiť ďalej. Eukalydový list a mrkvovej šťavy. Mimochodom je schválený Európskou úniou a v Rusku sa používa ako chemická zbraň. Používa sa aj ako náplň do slzných granátov. A bol aj dôležitou zložkou pre nukleárne bomby, ktoré boli hodené na Fukushimu a Hiroshimu. Áno, dobre, ne? Nagasaki a Hiroshima vybuchli. Nagasaki však? Áno. Ale dobre si to povedal. Bude to vyzerať, že teraz je úplný retard. To bude dobre. A potom daj niečo také, že používa sa ako stabilizátor do hotdogov a také niečo. Á, do jedla to je tiež dobre. Náš biolit vás 100% zbaví všetkého hmyzu, a keby len z hmyzu, ale aj ochlpenia. Chcete mať úžasnú hruď ako ja? Použite biolit. Stabilizátor do hotdogov. A tiež ho môžete použiť ako menšia príchuť do vašeho zeleninového. Cigareta! Kurvo, nečuješ, že máš poškadenku! Tak ešte raz. A prísahám vám, že na tento šalát do konca života nezabudnú. PS, jeho túto adresu kramár. Ale je schválená Európskou úniou. Okamžite zbavíme všetkých problémov s šami, aj možno iným hmyzom, čo je tam za tú dlhú dobu pristál. Ty si tam nenapísal, že otráví vás. Poď sa napiť. Veď som ti povedal, že to biolit praví. To nie je rekord?
Takže diváci, to bolo pre dneska všetko v našom tube shoppingu. Nasmiali sme sa toľko, že to nie je možné. Dobre, končíme, čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.